Ahojte, vítam vás pri mojom novom vlogu, ktorý sa bude volať Medzi riadkami s Martinom Poliačikom. Ako vyplýva už z jeho názvu, budeme sa pozerať trošku hlbšie na niektoré veci, samozrejme v politike, ale častokrát aj mimo nej. Práve teraz som na ceste do Štrasburgu a pozdravujem vás z bruselského letiska, kde tento seriál teda začína. Poďme sa teda pozrieť na to, čo sa stalo v posledných dňoch.